Áno? Počkaj. Tu. Tu, takto hopa. OK, ale nechytaj zajka, dobre? Nebudeš chytať zajka? Klukni si dole. Tak, ale pozeraj na zajka. Dáme cover preč, ako si chcel. Ja. Tak. Maličký, bojí sa? Má ušká tam má. Potrebuje papať, že? Tak, a ja som vo vani. Zajačík, áno, zajko povedz, ako robí? Hop, hop? Hop, hop robí zajko? Áno? A aké meno sme mu dali? Zajko, trusko? Hopi. Hop, hop robí, áno. A kde pôjde? Pôjde hľadať čo? Pôjde hľadať mamu? Haló. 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 Povedz haló, poskoč troška, aby som ti videl nožičky. Kukuk. Kukuk. No. Nie. Neboj sa, nepríde, on je maličký. On je maličký pre Hop, hop, Edinka. on robí len hop, hop. Čo mu robíš? Pozri, aký je chrobáčik maličký, ja ho úplne zmalý. Kukuk, hop, hop.